bicykl. Ja čekám tu. Choď do piče, brate. Nekúkaj. Choď do piče. Máš na bicykl. Ty kokot vyjebaný. Ja ťa už čítaš. Pojebaný si, skurvený kakal! Ja vidím, ty si na jeho čoby naháňať. Pojebaný debil, skurvený na všetky. Vyjebaný hajzel, skurvený, pojebaný. Teraz neviem, kde ho máš ty tu dať. Abud Rashid. Abu Rashid. Vyjebaný kokot došťaný, skurvený debil, pojebaný kokot. Skurvený debil, pojebaný holoholavý. Zabijem te vyjebaný fašista. Ty kokot vytrbaný, hnusný, sprostý, holohlavý kokot. Jak mám ísť domov, veľa bicykla, ty kokot, jak kokot do piče. Ty pojebaný debil, holohlavý, ja to zabijem, odrežem ti hlavu zajtra. Ty kokot vyjebaný. Kde si? Ty hovado vytrbané, sprosté. Kurvy si vyjebaný. Hej.